Ako spoznáš, či počúvaš to svoje sakrálne áno, nie, alebo či ideš do toho hlavou? Veľmi dobrá otázka a veľmi častá u generátorov. Dôležité je povedať, že tvoje telo vie o mnoho skôr, čo je pre teba správne, ako to vie tvoja myseľ. Ak niečo ti príde do cesty a ty si musíš začať logicky zdôvodňovať, prečo to zobrať a prečo to dáva zmysel a prečo je to pre teba dobré a začať nad tým špekulovať, tak to už ideš z hlavy. Ale pokiaľ ťa to, ako som povedal, úplne tak natchneš, ten zvuk takýto áno, toto chcem, ide úplne až tak, že z brucha, lebo to je zvuk, ktorý ide z brucha, vtedy ideš tou svojou sakrálnou odpoveďou. Táto sakrálna odpoveď je u mnohých ľudí potlačená. V detstve bolo akéby aj nedovolené vydávať také zvuky, lebo sa aj hovorí, že je také neslušné, nie? Hovorí, že veď keď sa ťa kedysi mamka spýtala, že či si niečo prosíš a ty si odpovedala tak poznáme veľakrát, sme dostávali odpoveď typu, no tak ale povedz áno alebo nie, nehovor mi to takýmito zvukmi, však vieš povedať áno alebo nie. A častokrát potom museli povedať áno, prosím si to. No a týmto vlastne u generátora boli tie zvuky, tie sakrálne zvuky, ktoré majú tí generátori potláčané. S mojimi klientkami na individuálnych sedeniach pracujeme na tom, aby sme tieto sakrálne zvuky dokázali opäť aktivovať a aby mali ten svoj vnútorný kompas vždy po ruke a vždy ním vedeli narábať a vedeli reagovať na to, čo prichádza zvonka. Problémom totiž to je, že keď generátor je odpojený od svojho tela a nepozná tú svoju sakrálnu reakciu, nepoužívajú v živote, nevie, aké zvuky sú tie, ktoré sú pre neho tou sakrálnou reakciou, tak nevie rozoznať príležitosti, ktoré mu prichádzajú do cesty, že ktoré sú pre neho tie správne a ktoré nie. Ak aj ty cítiš, že by si potrebovala aktivovať tento vnútorný kompas, túto tvoju vnútornú sakrálnu reakciu, aby si aj ty vedela vo svojom živote reagovať na príležitosti, ktoré sú pre teba správne a ktoré nie, tak na individuálnom sedení sa na tomto vieme pozrieť, špeciálne na tvoju Human Design mapu. A ak by si o niečo takéto mala záujem, tak link na individuálny Human Design výklad nechám dole v popise.